Ďakujem pekne, no nie je to ľahká úloha, neviem, či vám viem veľa slúbiť, ale ja by som sa chcela dotknúť troch, tri a pol veci v mojom príspevku. Prvý je globálny aspekt. My hovoríme o kompenzácii na Slovensku a medzinárodnom kontexte v zmysle Európskej únie. Treba si uvedomiť, že všetky tieto problémy nám vznikli z toho, že potrebujeme riešiť iný problém veľký, a to je zmena klímy. A to, že Európska únia k tomu pristúpila takýmto spôsobom a prijala opatrenia, ktoré vám nedávajú spávať a nám nedávajú spávať z rôznych dôvodov, ale tak to má dôvod aj v tom, že predpokladá sa, že aj to je jedna z vecí, ktorá bude tlačiť na ostatné krajiny, aby postupne prijali rovnaké alebo podobné alebo nejaké opatrenia, ktoré tiež povedú k znižovaniu emisí. To znamená, že tie náklady sa čiastočne prenesú aj na nich. Isté je to dlhodobé, ale neznamená to, že my teraz ideme jedným smerom a svet ostatný zostane na tej úrovni, na akej je. Teda aspoň dúfame. Druhá otázka, ktorej som sa chcela dotknúť, je legislatíva Európskej únie. V tom predchádzajúcom paneli zaznelo, že Európska únia motivuje krajiny poskytovať kompenzácie. Musím povedať, že ten text smernici, ktorý toto umožňuje, je pomerne nešťastný, pretože práve tou možnosťou vytvoril pri spoločnom trhu veľkú nerovnováhu. Aj toto už zaznelo, že štáty niekde dávajú 25%, niekde 1,5, niekde nič, treba povedať, ale práve tou voľnosťou, ja teda nie som veľký zástanca prílišných regulácií, ale práve v tomto by možno stálo za úvahu, či by nebolo vhodnejšie nejakým spôsobom túto oblasť zjednotiť, pretože práve tým sa dostávame do situácie, že tá konkurencieschopnosť závisí od, nechcem povedať svoj vôle, ale od nastavenia priorít v jednotlivých štátoch. U nás súčasné kompenzácie, viete, aké sú, riadia sa sú zákonom 414 roku 2012 a je tam určité percentuálne rozdelenie. Nám sa v roku 2019 podarilo aspoň zafixovať to, že tá dohoda, na základe ktorej sa rozhoduje, alebo tá, ktorá určuje percento vín, alebo množstvo peňazí, ktoré môžeme použiť z výnosov z aukcií kvót, nesmie byť menšie ako 30%, čo bol teda veľký pokrok, pretože predtým sme nikdy dopredu nevedeli, koľko peňazí budeme môcť využiť vrátane, teda na kompenzácie, nie len, ale vrátane. A to sme sa dozvedeli niekedy v septembri, v oktobri, čo je dosť problematické pre nás, ale ešte viac pre vás, alebo teda pre podniky, ktoré od toho závisili nejakým spôsobom plánovať. Nehovoriac o tom, že famózny odsek 8 hovoril aj o tom, že, alebo hovorí ešte stále, že percenta, ktoré sú zákonom stanovené, sa môžu v odôvodnených prípadoch zmeniť. Musím povedať, že my sme v živote nedodržali to percento, ktoré v tom zákone je, práve kvôli tomuto odseku. Z rôznych iných dôvodov, okrem iného aj z nutnosti transponovať ešte niektoré opatrenia z poslednej novely smernice, máme pripravenú novelu zákona a tam by sme chceli tento článok 8, teda odsek 8 odstrániť odtiaľ. A aj preto ma prekvapuje, že Česká republika ide práve opačným smerom. Oni to doteraz mali fixné a idú to teraz robiť na základe nejakej každoročnej dohody. Good luck. A hlavne teda aj pre priemysel, aj pre ministerstvo, pretože my sme si tým prešli a nebolo to šťastné riešenie. Možno toto tiež nebude, neviem. S tým nemáme skúsenosti, ale minimálne by sme mali zafixované zákonom stanovené, koľko musíme na túto časť na základe tohto zákona poskytnúť. Čo sa týka toho návrhu, my tam máme 70%, nie 50%. Uvidíme, na aké číslo sa dostaneme. Myslím, z celkového použitia výnosov.
ale tie percentá na jednotlivé percentá, na aké účely to využiť, ešte nemáme fixnuté, pretože to všetko závisí od toho, aká bude dohoda o tom veľkom balíku. Čiže čím viac, čím vyššie to prvé percento, čiže ak to bude 70, predpokladáme, že tie percentá na kompenzáciu budú nižšie ako 25%, alebo teda celkové to percento bude nižšie a s tým, ako sa bude znižovať to percento, predpokladáme. Ale to sú všetko predpoklady, musím povedať, pretože kým ten zákon nie je v zbierke zákonov, teda kým ten text nie je v zbierke zákonov, tak ťažko hovoriť o tom, čo je platné. Čo sa týka využitia výnosov z Envirofondu, my vieme o tom probléme a vieme aj to, že je to svojím spôsobom súčasť štátneho rozpočtu, čiže, lebo Envirofond je verejný fond, takže a chápeme aj pocity ministerstva financie, alebo teda ich snahu narábať s tým, ako s ostatnými prostriedkami v štátnom rozpočte. Na druhej strane Envirofond má nejaké definované oblasti, alebo má účel, na ktorý bol zriadený a ak tam peniaze iba ležia a nevyužívajú sa na ten účel, tak si myslím, že to spôsobuje okrem frustrácie aj také, nechcem povedať pokrytectvo, ale je to, teda nezodpovedá to tomu tej logike ani zákonu o Envirofonde, ani nášmu zákonu o obchodovaní s emisnými kvotami. A to boli, myslím, všetky tri veci, čo som chcel spomenúť. Ďakujem.